Zdravím. Ako liečiť zúžené spinálne kanály, zúžený spinálny kanál? No. V prvom rade by som musel vedieť, čo je príčinou. Či niečo vrodené, nejaké cysty, nádory, výrastky, hernia disku, zúženie medzistavcovej platničky, spondylolistéza. Tam je množstvo príčin, ktoré môžu ovplyvňovať zúženie spinálneho kanála. To sa dá zistiť na základe magnetickej rezonancie. Čiže ak máš nejakú magnetickú rezonanciu, viem to preštudovať, prečítať si to a potom na základe toho zistenia viem navrhnúť alebo poskytnúť patričnú pomoc. Hej? Čiže potom sa to dá riešiť. Ale pokiaľ neviem, čo zúžilo spinálny kanál, to vieš to ťažko aj poradiť. A hlavne ja uprednostňujem osobný kontakt s tým klientom. Čiže klient dojde za mnou do Bratislavy, ja si preštudujem jeho lekárske správy, primárne teda tú magnetickú rezonanciu, ak ide o takýto problém. A na základe toho sa navrhne riešenie daného problému. Dobre? Čiže ak máš záujem, alebo ktokoľvek z vás, kto vidí tento príspevok, kontaktujte ma a vieme riešiť takéto problémy, ak to nie je nič vážne.